Slová môžeme rozdeliť na slabiky. Slabiku vytvárajú samohlásky a dvojhlásky. V slove je teda toľko slabík, koľko je v ňom samohlások. Podľa počtu slabík máme v slovenčine slova jednoslabičné, dvojslabičné, trojslabičné a tak ďalej. V týchto slovách je v každej slabike samohláska. Slovo teda rozdelíme na slabiky tam, kde je samohláska. Skúste rozdeliť tieto slová na slabiky. Priamy. Priamy. Snehový. Snehový. Fujara. Fujara. Kvety. Kvety. Para. Para. Tieto slová sme rozdelili na slabiky tam, kde je samohláska. Čo sa však stane, ak je v slove viac spoluhlások ako samohlások? Vtedy sa treba pozrieť, či sa v slove nachádzajú spoluhlásky L alebo R. Ale môže to byť aj dlhé L a dlhé R. Takže L, R, R. Ak sú obklopené spoluhláskou zľava aj zprava, tak sú slabikotvorné. To znamená, že môžu vytvoriť slabiku namiesto samohlások a dvojhlások. Napríklad slovo zrno. Je tam R a je obklopené spoluhláskami, má spoluhlásku zľava aj zprava, tvorí teda slabiku, je slabikotvorné. Vrba. Je tam R a je obklopené spoluhláskami, tvorí teda slabiku. Takisto slovo vlna. Je tam L a je obklopené spoluhláskami, tvorí teda slabiku. Klže. Je tam L a je obklopené spoluhláskami, tvorí teda slabiku. V slove Praha R netvorí slabiku, nie je slabikotvorné, pretože má spoluhlásku len zľava, zprava nie. V slove plávať L netvorí slabiku, nie je slabikotvorné, pretože zľava má spoluhlásku, no zprava nie. Tieto slová teda rozdelíme na slabiky tam, kde je samohláska. Praha, plávať. Slabiku teda vytvárajú samohlásky, dvojhlásky a spoluhlásky R, R, L, L, ak sú obklopené spoluhláskami. Teraz to skúste vy. Najprv určte, či je R, R, L, L v týchto slovách slabikotvorné. A potom rozdielte slovo na slabiky. Blcha. L je slabikotvorné, je obklopené spoluhláskami. Slovo rozdelíme blcha. Slza. L je slabikotvorné, je obklopené spoluhláskami. Slovo rozdelíme slza. Mláka. Tu L nie je slabikotvorné, pretože nie je obklopené spoluhláskami. Slovo rozdelíme mláka. Dráha. R nie je slabikotvorné, nie je obklopené spoluhláskami. Rozdelíme ho dráha. Prak. R nie je slabikotvorné, nie je obklopené spoluhláskami. Slovo prak nerozdeľujeme, je jednoslabičné. Slabika obsahuje samohlásku. A ako by ste rozdelili slovo hĺbka? L je slabikotvorné, lebo je obklopené spoluhláskami. Po spoluhláske napravo ale nasleduje ďalšia spoluhláska k, preto B a K treba rozdeliť. Hĺbka. B preskočí k slabikotvornému L. A čo slovo vlnka? L je slabikotvorné, lebo je obklopené spoluhláskami.
Po spoluhláske napravo ale nasleduje ďalšia spoluhláska k, preto n a k treba rozdeliť. Vln, k. N preskočí k slabikotvornému l. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.